Po úspešnej cestovnej travel verzii statívov prichádza Peak Design s Pro radou, ktorá nám prináša hneď 3 modely. A to konkrétne Pro Light, ktorý je tenší a ľahší, Pro, ktorý je vyvážený a Pro Tall, ktorý je z nich najvyšší. Všetky 3 statívy sa dodávajú v takomto veľmi peknom prepravnom púzdre. Každý jeden má inú veľkosť, nakoľko sú v zloženom stave trošku rozdielne. Výhoda toho najmenšieho, a teda ProLight, je hlavne jeho váha a spratnosť. Váži iba 1,7 kg, zatiaľ čo Pro váži 1,9 a Pro Tall 2 kg. Nevýhodou je nižšia nosnosť, niečo po 16 kg, zatiaľ čo Pro a Pro Tall unesú vyššie 18 kg. Avšak nebojte sa, každý z nich bez problémov zvládne aj pomerne ťažkú fototechniku a aj videotechniku. V zloženom stave je dĺžka ProLight a Pro veľmi podobná, zatiaľ čo Pro Tall je asi o 8 cm dlhší. Výškový rozdiel medzi Pro a ProLight je len minimálny, avšak vidíte, že Pro Tall je podstatne vyšší, o to viac vytiahnutým stredovým slpikom, kde má až vyše 197 cm. Pre bežné používanie 160 cm úplne stačí, plus nejaké telo, či ste vo výške očí. Keď niekto potrebuje extrémne vysoký statív, je tu pre ňo verzia Pro Tall, avšak potrebuje si zvyknúť na to, že bude o trošku dlhší pri prenose. Zatiaľ čo tieto dva statívy sú veľmi kompaktné. Principiálne sú všetky 3 statívy identické a líšia sa len svojou hrúbkou, dĺžkou, výškou a v prípade ProLight aj trošku nižšou nosnosťou. Poďme si teraz na Pro, čo je najvyváženejšia verzia, ukázať, čo tento statív dokáže. Statívy sú vyrobené z 2 základných materiálov, a to je letecký hliník a uhlíkové vlákna na nohy a stredový stĺpik, aby sme dosiahli čo najnižšiu váhu a najlepšiu odolnosť voči otrasom. Nohy statívu majú 4 sekcie so zatváraním klipsňami, ktoré sú však krásne zaoblené, aby zaberali čo najmenej miesta. Nohy nemajú tvar krúhového pôdorysu, avšak sú takto zúžené a majú pomerne komplikovaný tvar. Rovnako riešili aj stredový stĺpik, ktorý je integrovaný a má tvar pomyselného Y, čiže na rozdiel od krúhových stredových stĺpikov pustí nohy k sebe podstatne bližšie. Týmto rozložením dosiahol Peak Design krásne spratné rozmery pri vysokej stabilite a vysokej nosnosti. Nohy sú zakončené gumovými koncovkami, prichytenými skrutkou na imbusách, čiže ich viete dať dole a vymeniť za hroty, ktoré sa predávajú samostatne. Nohy majú 3 pozície vyklopenia, klasická pozícia, širšia a najširšia. Na konci stĺpiku sa nachádza takýto háčik, na ktorý viete zavesiť, dajme tomu batoh alebo nejakú tašku a zaťažiť takto statív, aby vydržal o mnoho väčšie nápory, dajme tomu vetra. Stĺpik je možné vyťahnuť, zo spodu ho chráni takáto poistka. Poistku sa dá otočiť a vybrať. Vo vnútri nájdeme ešte multitool, ktorý slúži buď na výmenu koncoviek alebo na dotiahnutie statívu. Potom, čo stĺpik vyberete, viete ho použiť aj hore nohami. Napríklad na makro je to veľmi šikovné využitie. Ukončenie stĺpika je na magnet, čiže zasuniete, otočíte a samo sa tam zachytí. Pokiaľ chceme statív dostať čo najnižšie k zemi, potrebujeme trošku povytiahnuť stĺpik, otočiť guľovú hlavu tak, aby sme sa dostali k tejto dierke. A multitoolom odkrútime spodnú časť stredového stĺpika. Stredový stĺpik takto odšroubujeme, počom nám zostane iba jeho vrchná časť, ktorá zostane v základni statívu a takto ho vieme plnohodnotne využiť 16 cm nad zemou. Hlava je tu guľová, veľmi podobne spravená ako v pôvodnom travel statíve. Pokiaľ ju chceme len jemne nastaviť, nemusíme vyťahovať stredový stĺpik vyššie. Ako náhle chceme mať plnohodnotnú hlavu, potrebujeme stredový stĺpik vyťahnuť. Takýmto spôsobom vieme hlavu natočiť o 90 stupňov. Fixácia guľovej hlavy je pomocou tohto prstenca. Okrem gule vieme samostatne ovládať aj panorámu. Hlava má tiež vodováhu a používa rýchlu upínaciu doštič, ktorá je kompatibilná s Arca Swiss a zároveň je kompatibilná aj s ich iným príslušenstvom, ako sú kotvičky, spona na batohy a podobne. Vodováha je zároveň aj páčka pre uvoľnenie rýchlo upínacej doštičky a zase zatlačením sa nám zafixuje. Môžeme ju trošku ešte dotiahnuť, aby lepšie držala a zároveň tu máme aj aretáciu, čiže uzamknutá. Teraz ju nevieme dostať von, otvorená, vieme otvoriť. Na hlave sa nachádza tiež mierka na 360 stupňov, čiže viete krásne nastaviť konkrétny uhol.
čo využijú asi hlavne krajinkári. V základnom stave statív krásne poslúži fotografom všetkých žánrov, avšak vie byť aj rozšírenou verziou pre videografov alebo kameramanov. Samozrejme na statické zábery nám stačí aj guľová hlava, avšak poďme si ukázať, ako ľahko rozšíriť o fluidnú hlavu. Prvá možnosť je použiť Pro Tripod Tilt Mode, ktorý sa predáva samozrejme samostatne a jedná sa vlastne o vrchnú časť videohlavy, čiže dáme dole rýchlo opínacú doštičku a táto vrchná časť má zo spodnej strany vlastne Arca Swiss. Tým pádom pripojíme vrchnú časť hlavy, alebo teda Tilt Mode, čiže na vertikálnu os a následne k nemu pripojíme rúčku. Takto z klasickej guľovej hlavy spravíme videohlavu. Panoráma sa aretuje tam, kde sa aretovala panoráma nad guľovou hlavou. No a vertikálna tilt os sa aretuje priamo na tom tilt mode. Z vrchnej strany sa nachádza základňa, ktorá pojme akúkoľvek Arca Swiss doštičku. Páka na tejto hlave je krásne maličká, samozrejme, že vieme nastaviť sklon tak, ako potrebujeme. Vieme ju vytiahnuť a vieme krásne ovládať statív. Výhoda tohto setupu je to, že keď nepotrebujeme video, vieme to veľmi rýchlo zložiť a využiť čisto iba guľovú hlavu. Aj s nasadeným tilt modom je to stále kompaktné riešenie aj na prenos. Tým, že spodok tvorí klasická guľová hlava, keď máme nerovný povrch, stále vieme vyvážiť vodu a využiť to ako videohlavu. Výhoda tohto videoriešenia je primárne kompaktnosť, univerzálnosť, rýchla odnímateľnosť a prehadzovanie medzi guľovou hlavou a videom. Avšak samozrejme nejde o plnohodnotnú veľkú fluidnú hlavu a tým pádom aj panoráma ide trošku voľnejšie, ako by sme chceli od profesionálnej hlavy. Na cestovanie je to podľa mňa úplne dostatočné riešenie. Pre tých, ktorí však chcú využiť svoju veľkú, ťažkú, profi fluidnú hlavu na týchto nohách z nejakého dôvodu, je tu tiež možnosť. Na to treba dať dole celý stredový stĺpik, alebo respektíve celú tú hlavu aj so stredovým stĺpikom a dokúpiť si takýto adaptér na polguľovú hlavu, na ktorú vieme namontovať hlavu, nie klasickú s polguľou, avšak napríklad verzie s flat base, alebo teda s rovným spodkom, či už od Manfrotta alebo od hociakej inej značky. Takto sa dajú využiť nohy PicDesign Pro Tripod aj s veľkou fluidnou videohlavou, na ktorej je možné nastaviť odpor ako na vertikálnej, tak aj na horizontálnej osi. No a touto polguľou vieme krásne vyvážiť vodováhu. Polguľový adaptér je možné využiť aj so stredovým stĺpikom a zároveň má tu aj v troch miestach takéto červíky, alebo teda aretačné šrobiky, ktoré vám zaistia, aby sa pri väčšom odpore v horizonte hlava neodkrúcala. To by bolo všetko o týchto troch modeloch z ProRady, ktoré nájdete na našej stránke pod názvom PicDesign Pro Tripod, Lite, Pro alebo Pro Tall. Odkaz na každý jeden z nich nájdete aj v popise pod videom. Ja vám ďakujem za pozornosť a dovidenia.